Zdravím vás, priatelia. Práve sa pozeráte na vrchol mojej prestavbovej kariéry. Ale nie vážne. Niečo takéto som mal teraz na prestavbu. Ako môžete vidieť, je to trošku taká vyššia kategória bicyklov. Je to CTM, CTM Scroll Expert, čiže taký enduro bike. Veľké zdvihy, 150 zdvihy vpredu, 150 vzadu, na RockShoxu, ako bike, s ktorým sa nemusíte báť ísť skákať do terénu. Chlap to kúpil relatívne v podstate nové, nejazdené, a rovno to šlo ku mne na prestavbu, pretože v podstate ten bicykel sám o sebe bez motora stojí nejakých plus minus strelím 2000 eur nový, a celá sada ho vyšla aj s montážou, tuším, na nejakých okolo 900 eur plus minus, čiže ste na 2800-2900 eurách za komplet e-bike. Takže keď si to porovnáte s kúpnym e-bikom v podstate v podobnej konfigurácii, kde sa bavíme fakt o enduro mašine, ktorá má 150 zdvihy, RockShox ZEB vidlica, čo je v podstate taký ten vyšší štandard. To isté vzadu tlmič, proste 12 kazeta, SLX-ové radenie. Tí, čo vedia, proste bavíme sa tu o bicykli za plus minus 5,5 a viac tisíc, o e-bajku za 5,5 a viac tisíc. Čiže 2900 oproti 5,5 tisícov je sakramenský rozdiel. Vyzerá to parádne, mne je jedno, kto si čo povie, proste mne sa to strašne páči. Mne sa to páči viacej ako kúpny e-bike. Myslím to akože smrteľne vážne, proste ten bicykel stále vyzerá ako bicykel. Keď si kúpite kúpny e-bike, tá stredová rúra je taká mohutná, musí sa do toho vojsť baterka. Proste toto vyzerá luxusne, mne sa to strašne páči. Normálne som nalomený, že by som si takýto e-bike zadovážil aj ja. V tejto farbe, proste tá zeleno-čierna, no, vyzerá to za mňa super. Ale k veci, no čo sa montovalo? Montoval sa vlastne Tongsheng s torzným snímačom, teda so snímačom tlaku na pedále, 750 W motor. Zase vy si kúpite za 5,5 tisíc hotový e-bike endurový, mašinu riadnu, dostanete 250 W motor. Tu máte 750. Matematiku si spravte každý sám. Baterka tam bola taká špeciálna, dávala sa vlastne, boli sme limitovaní výškou baterky 90 mm, nedalo sa dať nič vyššie, lebo by sa to nezmestilo do rámu. Čiže aby sme dosiahli v tejto výške čo najväčšiu kapacitu, tak sme vlastne dávali, zohnal som baterku, ktorá má 52 V a nejakých 14 Ah, čo je v prepočte 52x14 plus minus 720 Wh, čo nie je úplne málo, je to v pohode, je to v podstate to najviac, čo vieme napchať stále do rámu. Pre tých, ktorí by sa pýtali, áno, 52 V baterka sa dá proste skombinovať aj so 48 V Tongshengami a Bafangmi. Čiže tam problém nie je, tie kontrolery sú tak nastavené, aby to proste fungovalo. Jediné čo, že na displeji si treba potom prepnúť na 52 V. Čiže baterka 720 Wh, motor 750 W so snímačom tlaku na pedále. Pri montáži tam bolo relatívne veľa vecí, s ktorými som sa musel akože popasovať. Ono také zlaté pravidlo je, že čím novší bicykel, čím vyššia rada, tým je väčší problém pri montáži. Čím máte ten bicykel starší alebo tie základné modely bicyklov, tak tá montáž býva väčšinou bezproblémová. Tunak som sa pasoval v prvom rade s uchytením motora, aby vôbec mi tam vošiel do toho rámu. Musel som tam robiť nejaké veci, ja si to nechám ako také moje know-how. Zase všetko nebudem prezrádzať, ale podarilo sa mi to tam dať, ten motor je tam napevno. Takisto tá baterka je tam napevno. Ak niekto budete v komentári skúšať, že akože na prvom skoku sa vám to rozletí a podobné veci, nerozletí sa to, ja za to garantujem. Proste tá baterka je tam naozaj uchytená napevno, nemusíte sa ničoho bať, keď sa to spraví poriadne, samozrejme. Na takejto enduro mašine nemôžete tú baterku nehať v podstate iba na tých šroubkách, na držiach, čo drží vlastne fľašu. Musíte to poistiť aj tými kovovými páskami. Dokonca sa to podarilo tak, že vlastne tú baterku viete stále vybrať. Je to na milimetrík, ale stále ešte je odnímateľná tá baterka. Ďalej, čo sa tam riešilo, samozrejme prevodník bolo treba dať iný.
Pozor pri 12 kazetách. Pri 12 kazetách, ak by ste kupovali, treba mi to dať vedieť a poradiť sa, lebo nie každý prevodník v podstate s 12 rýchlostnou reťazou pasuje. Treba tam zase niečo vymýšľať, aby jednoducho to bolo kompatibilné. Čiže dával sa iný prevodník, dával sa vlastne prevodník z BBS 02, čo znamená, že bolo treba upraviť prevodník trošku, aby sa to dalo s tým Tongshengom ako keby spárovať. Čiže to bol nejaký problém potom, čo tam ešte bolo. To sú také základné veci. Vrajím, najťažšie bolo tam upevniť ten motor, respektíve vložiť ho tam a upevniť a proste potom vyriešiť ten prevodník tak, aby bol dobrý offset reťaze, aby vám nekrížilo ani na tom najľahšom prevode vzadu, aby vám tu reťaz nekrížilo a nedaj Bože, aby nepadala vlastne z toho prevodníka predného. Takže takto nejak proste vyzerá asi taký najbicykel, čo som zatiaľ robil. Môžete si to pozrieť, dám vám nejaké bližšie zábery. Tak pozrite na tú nádheru, nejaký bližší záber. Proste enduro mašina s poriadnymi zdvihami, dopasovanie baterky. Hej, v tomto mieste to vyšlo v podstate 0,5 cm je tá medzera na vlastne chod toho tlmiča zadného. Hej, uchytenie motora, prevodník z BBS 02, z Bafangu, ale upravený. 12 kazeta, proste nádhera, mne sa to strašne páči. Napíšte mi, čo si vy o tom myslíte. Za mňa proste toto je krajšie, ako keď si kúpim endurový e-bike hotový z predajne. No a chcel by som v podstate využiť to, že niečo takéto mám teraz na testovanie a chcel by som spraviť vlastne porovnanie. Je tu jeden taký technický výšľap do kopca, je to slušný strmáčik s veľa koreňmi, ako náročná vec na normálnom bicykli, ja si myslím, že asi sa to veľmi nedá výjsť. A na e-bajku je to taká vec, čo ako ja nie som nejaký extra cyklista, niečo asi už mám nabehané a skúsim to výjsť proste na Tongshengu motore, čo je v tomto prípade ten zelený bicykel, a potom to isté vlastne skúsim výjsť na Bafangu motore. Tento Bafang je 1000, je to ten silnejší, ale v podstate tunak vôbec nejde o tú silu, takisto by sa správal aj ten 750 W motor. Tunak nám skôr ide o ten prejav toho motora a vlastne chcem vám ukázať to, že na čo je lepší Tongsheng a na čo je zase lepší ten Bafang. Tongsheng sa lepšie správa v technických veciach, keď niekto má rád športovú jazdu, v trailoch, proste výšľapy, kadejaké cez chodníčky, keď človek potrebuje proste tú silu si dávkovať tými nohami. Bafang je super motor, ale skôr na také tiahlejšie výstupy, keď niekto proste stúpa niekde po ceste, alebo proste nie je to taký technický terén, hore, dole, doprava, doľava, ale sú to také tiahlejšie, dlhšie stúpania. Vtedy ten Bafang je parádny, viete si nastaviť rýchlosť, dopomoc, ktorá vám vyhovuje a šlapete vlastne jedným tempom dlhý kopec alebo dlhé stúpanie. Kdežto ten Tongsheng je parádny na také jazdenie, kde proste potrebujete rýchlo reagovať, zmeniť dynamiku jazdy. Takže skúsim vlastne vybehnúť teraz ten kopec na jednom a na druhom bicykli a možno dostanete trošku takú predstavu, že prečo dajme tomu do takýchto technických vecí, ktoré teraz pôjdem, by som ja určite bral ten Tongsheng, keďže ten motor sa dá lepšie dávkovať tými nohami a lepšie vám prenáša vlastne tú silu na to zadné koleso. Neprešmikuje vám toľko ten motor, kdežto tunák uvidíte, ťažko sa to vysvetľuje, dúfam, že aspoň trošičku vlastne z toho záberu, z tej kamery to budete vidieť. Takže vlastne poďme na to, začneme najprv týmto zeleným bajkom, čiže Tongsheng torzný snímač tlaku na pedále. No, takže nachádzame sa pred tým technickým výšľapom. Samozrejme na kamere všetko vyzerá ako rovina. Môžete mi veriť, ako je to náročné, alebo taký náročnejší výšľap. Taký človek, čo proste je zvyknutý na e-bajky a má ako keby v tých nohách, jak sa povie, tak ten sa mi možno vysmeje, ale ako nie je to proste jednoduchá vec. Takže na Tongshengu na displeji nastavím 5, čiže najsilnejšiu dopomoc. Baterka plná. V podstate vzadu na kazete mám najľahšie koliesko. No a môžeme ísť na to.
Moc rozprávať nebudem, lebo sa zrejme zapotím. Poďme na to. Takže kadenciu držíme, to je najdôležitejšie. Čiže korene. Hop, hop. Šlapeme, šlapeme. Paráda. Toto je tá ľahšia pasáž. Teraz som spomalil, čiže motor hneď spomalil. Ako náhle necíti tlak do penálu, tak trošku uberá na tom výkone. Čiže mne v podstate neprešmikuje vôbec koleso. A konáre, ideme. Poďme. Kadenciu musíme držať. Ideme. Ďalšia pasáž začína. A poďme. Paráda. Motor reaguje. Hop, chytil som pedál. Dobre, spomalujem. Jemnejšie. A ideme. Čiže o tomto vravím, ten motor sa proste prispôsobuje. Keď potrebujem zrýchliť, zrýchli. Teraz som spomalil, teraz zrýchlujem. No chýbal mi meter. Dobre, skúsim sa rozbehnúť. Hopa. Pomohol som si plynom. Veľmi dobrá vec v kopci. No. A je to. Ježišmária. Takže ľudia, ak si niekto myslí, že na e-bajku sa ulievate, tak ste na tom ešte nesedeli. Ja by som povedal, že si dáte viac do tela, jak na normálnom. No nič. Ideme vyskúšať druhý motor. Poďme dole. Jazdík. Kadiaľ. Môžeme aj kadiaľ to. A kde sme? Nejak sme zablúdili. A to mám hneď za domom a vždy tu zablúdim. Jo, ale to pruženie je nádhera. Necítite nič. Filtruje to. Brzdy by mohli byť trošičku silnejšie na môj vkus. Možno by stačilo platničky keramické. Ale ja som zase dosť ťažký. Nádhera. Filtrujeme. To je ono. Paráda. A ideme vymeniť bajky. No, bicykle vymenené. Začneme možno na takej štvorke. Tu ich mám až 9, hej, tých do pomoci. Ale vravím, o výkon tu vôbec nejde. Oba tie motory to vyjdu v pohode, čo sa týka výkonu. Ide tu skôr o ten prejav, že vlastne na tomto bafangu je ťažšie proste docieliť, aby vám to koleso v takýchto ťažkých výšlapoch neprešmyklo. Proste nemá ten snímač tlaku na pedále, čiže niekedy vás to bude chcieť dvíhať na zadné, potom zase vám nebude vládať. Je to trošku také, vravím, natiahlé veci super, ale na takéto technické je to akože trošku nevýhoda, tento bafang. Dobre, čiže vzadu čo máme? Musíme si preradiť na najľahšie a môžeme ísť na to.
Ideme. No tento je o hodne mäkší. Dobre, pridávame 6, hej, do pomoc. Teraz idem zhruba výkonovo ako na tom Tongshangu. Ideme, šlapeme. 7. Dúfam, že mne bude strieľať kazeta. Už mám dosť opotrebovanú. Vidíte, a teraz ma dvíha na zadné. Toto je problém pri technickom ťažkom výšlape. Uberám na 6, moc ma to dvíha. Fúha. Tak toto neviem, či vyšlapem. Dobre, poďme. 7. Dobre. Strašne ma dvíha na zadné furt. O mnoho viac ako na tom inom bicykli. Samozrejme, tento je kratší. Iná geometria. O mnoho viac sa musím sústrediť. Viac pracovať s telom. Prešmikuje mi zadok. Ježiš. Fúha. Nohy mi idú zhorieť. Pridávam. 8. Nie. Išiel som po zadnom. No. Čiže korene a technický výšlap je náročný s Bafangom. No, čiže ja som sa musel normálne vydýchať. Moja kondička to nedala. A to si zoberte, že tento motor je silnejší, o dosť silnejší ako ten Tongshang. A v polke kopca proste som nevládal už. Či už dýchom alebo nohami. To je to, o čom vravím. Výkon vám je na nič, pokiaľ ho neviete preniesť proste cez tie pneumatiky do toho terénu. Tu som šiel na 7, maximálne 8 a ten motor ma proste dvíhal na zadok, čiže ani som si nemohol proste pridať ešte na tú 9, lebo motor by ma prehodil jednoducho. Čiže tým, že som nevedel proste si dávkovať nohami ten tlak, tak vidíte, čo sa stalo. Tongshang v podstate so slabším výkonom s týmto nemal problém. A do skecania idem to ešte dobojovať. 7 do pomoc. Rozbeh bude náročný, to vidím. Hopa, no toto je proste problém. Vidíte, jak ma dvíha. No, tento bike má aj trošku horšiu geometriu do šlapania. To sa musí nehať. Proste ja som si upravoval zdvihy a jedno s druhým a možno som to aj trošku prehnal. A je krátky ten bike hlavne. Taký obratný, ale moc odvíha. Dobre, či ideme. 7 stále. 8. Poďme. No, to sa nedá. Nedá sa to. Presne, teraz som potreboval ten torzný snímač. Potreboval som si pred týmito koreňmi zašlapnúť a za nimi zase povoliť, čo sa na Bafangu nedá. Tu nie je šanca sa rozbehnúť. Tu si vyšlapem. Inak motory každý, keď držíte mínus, tak vám dáva do pomoc pri šlapaní a motor po troške ide. Hopa, teraz som si ho vypol. Zapnem a držím mínus. A walk assist mode trošičku mi pomáha do kopca. No, tu sa skúsime rozbehnúť. S plynom, ale opatrne. Dobre. Tu už to je menej technické. Vidíte, teraz som si musel ubrať, lebo ten motor chcel zrýchlovať až moc. No,
Potiahnem vám to aj ďalej. Toto je vlastne už ťahlé stúpanie. A tunák je lepší Bafang. Proste idem na 6 do strmého kopca. Trošičku cítim, že tlačím. Dám tam 8 a ja vlastne krútim na prázdno. Čiže aj do takéhoto strmáka ja si na Bafangu viem ako keby odpočinúť, hej. Hej, teraz vydýchavam. Idem proste do riadneho strmáku a vydýchavam. Proste točím iba na prázdno. Teraz sa to vyrovnáva a točím na prázdno a motor zrýchluje. Musím zase ubrať 7. Teraz 6. To je vlastne rozdiel, že na Bafangu o mnoho častejšie používate vlastne plus minus na displeji. No, 6. Idem na rovinu. Musím ubrať na 4. Hej, čiže stále toto používam podľa toho, jak sa mi uhol mení. No. A toto, len aby ste mi závideli, toto mám kúsok za domom. To je nádhera, čo? A Ružomberok. Dobre, priatelia. Idem sa spustiť dole. Ak ma niečo napadne, tak vám to ešte poviem. Zjazdík. No. Toto je môj bicykel, na ktorý som zvyknutý. Mám tam síce základné Santur odpruženie, ale upravené. Ja som si ho tuningoval, lebo ja som starý tuner. Proste menil som tam rebound a tieto veci. No a musím povedať, že ja ako v podstate like, čo sa týka bicyklov, ale zase čo sa... A mobil. Ty vole. Aha. A to je moje. No ešte som žil to ďalto, človeče. Takže pozor, Bafangy vám vedia stratiť mobil. To bol žart, samozrejme. Kde som to skončil? Ja, že som slabý cyklista, ale na krosách v teréne mám čo to odjazdené. A ja môžem povedať, že toto moje upravené pruženie je veľmi, veľmi zrovnateľné s tým RockShoxom. Tým, že toto mám trošku do mäkšia napúkané, tak sa mi zdá ešte aj lepšie. No a čo mám určite lepšie sú brzdy. Mám tam proste 4 piestiky s týmito páčkami krátkými, šimaňáckými. A to brzdí úplne inak. Keramické platne, 200 kotúče a zabrzdí aj mojich vyše 100 kg. Hej. Tento bicyklik je o mnoho obratnejší tým, že je krátky. Ja to mám rád tak. Tak to má rád zase dlhé, stabilné bajky. Nazdar. No, takže priatelia, dúfam, že aspoň trošku ste vlastne pochopili rozdiel medzi tými motormi. Nechcem, aby to vyznelo, že Bafang je horší, ale v týchto podmienkách, v takomto type terénu, v technických veciach sami ste videli, že ten Tongsheng je o mnoho lepší motor. 750 W, v píku niekde 1200, 1000 W, v píku niekde 1800 W a ten výkon mi bol v podstate na nič. Videli ste sami, že som 2 či 3 krát zastal proste v tom kopci, jednoducho nevedel som si to dávkovať, nevedel som cez ten koreň zašlapnúť, ubrať, toto sa nedá na tom Bafangu robiť. Ten Bafang je parádny, keď máte tiahle dlhé stúpanie, viete proste jednou konštantnou rýchlosťou vyjsť úplne hocičo aj nezmysel. To bol v tomto prípade v tom 1000 W, 1800 v píku. Takže kto chce bicykel na technické jazdenie, na chodníčky, hore, dole, zákruta, korene, určite Tongsheng, bez debaty. Kto chce proste bicykel na výlety, na cyklochodníky, na dlhé stúpania, asi ten Bafang,
ale Tongshank takisto splní vlastne účel. S tým, že v podstate v dlhom stúpaní na Tongshanku, ak máte slabšiu kondičku, tak po dlhšom čase už budete cítiť tie nohy trošku, lebo stále ten tlak vy musíte vyvíjať, aby ten motor neprestal pomáhať. Kdežto na Bafangu vy si viete proste 1-2 naklikať naviac do plusu a v podstate, jak ste mohli vidieť, ja som išiel na prázdno a v takomto strmáku ja som proste oddychoval hore kopcom, hej, vydýchaval som sa. Takže každý ten motor má niečo pre, má niečo proti a asi môj taký názor, najuniverzálnejší motor asi je ten Tongshank. Proste ten tlakový snímač je hodne akože zásadná vec pri týchto motoroch. Čiže toľko v podstate o tom porovnaní, po prípade predstavení tohto bicykla, na ktorý som pyšný, keď to tak poviem, aj keď nie je môj, ale proste podarila sa montáž, nebola to ľahká montáž a ten bicykel je parádny proste, normálne takto jak je. V momente by som si ho kúpil, ani by som nerozmýšľal, lebo jak som povedal, za 2900, už sa opakujem, ale musím to zopakovať, za 2900 € s montážou, keď som to montoval ja, keď si to urobíte sami, je to o 100 lacnejšie, za 2900 € máte Fungel nový e-bike, 750 W motor, perfektný motor, s dostatočnou batériou, na poriadnom odpružení, poriadnych zdvihoch, lahôdka, vyzerá to nádherne, proste za mňa to vyzerá krásne. Dosť bolo kecania, určite skúsime ešte urobiť aj nejaké iné videá, iné porovnania, možno môžeme si skúsiť, keď pôjdeme s priateľkou niekde na výlet, porovnať nejaké dlhšie stúpanie alebo také bežné jazdenie, nie takéto technické veci. Tam zase má navrch ten Bafang jednoznačne a vidíme sa pri ďalšom videu. Ak by niekto potreboval si kúpiť sadu, dole pod videom máte popis, vlastne kontakty, či už na mňa alebo na môj e-shop, kde sa dá všetko objednať. A vravím, ak treba prerobiť, zavolajte mi, dole je kontakt. Bicykel treba doniesť do Ružomberka a viem vám pomôcť pre rábkov. Po prípade si objednajte sadu, videí máte odo mňa kopec a môžete si kľudne skúsiť to prerobiť doma sami. Takže toľko odo mňa a vidíme sa pri ďalšom videu. Nazdar.